Príjemný večer, vážení diváci, vítajte v Spektre, v ktorom si dnes posvietime na školské témy. Vieme, že sa zápis na stredné školy podľa listiny žiadosti a úspechu dosiahnutom na záverečnej skúške konal počas tohto týždňa. A tak sme si predstavzali overiť si situáciu, pokiaľ ide o vyučovanie v slovenčine, predovšetkým na strednom stupni, ale aj to základné, keďže vieme, že máme z roka na rok čoraz menej detí a teda aj žiakov. V štúdiu preto vítam dvoch riaditeľov škôl, čiže riaditeľa Petrovského gymnázia Jana Kolára zo Žilským domovom pána Pavla Beličku, ako aj pána Ladislava Petroviča, riaditeľa základnej školy maršala Tita Spadiny. Vítajte v štúdiu. Ďakujeme. Dobrý večer aj vám, aj vašim divákom. Pán Belička, úvodná otázka bude patriť vám, keďže teda prebiehal zápis na stredné školy. Keď by sme teda hneď na začiatku spresnili, aké sú teda údaje, aká je situácia, pokiaľ ide o gymnázium v Petrovci, koľko tried bude, koľko zapísaných žiakov máme, koľko je voľných miest? No, vieme, že schválená kvota žiakov do tried s vyučovacím jazykom slovenským bola 60, prvýkrát tohto roku, ostatné roky bola 90 a do triedy s vyučovacím jazykom srbským bolo 30. V obidvoch zápisových kolách sme zapísali 45 žiakov do tried s vyučovacím jazykom slovenským a 15 žiakov do triedy s vyučovacím jazykom srbským. Teda dokopy, alebo spolu prvákov máme 60. To sú tri triedy. Dve triedy budú za slovenskou vyučovacou rečou a jedna trieda za srbskou vyučovacou rečou. Zápis, predpokladám, prebiehal bez problémov? Áno, bez problémov, s tou poznámkou, že had sa zapísalo pomerne málo žiakov, vzhľadom na naše očakávanie, aj vzhľadom na to, že osmákov, Slovákov bolo hodne viacej. Teda, keď spočítame žiakov zapísaných do Petrovského gymnázia, do Kovačického, to je nie to, čo si aj Národnostná rada svojej stratégii zaplánovala. Menej je žiakov, ktorí sa usmernili na gymnázia. Práve sledujeme zábery, teda gymnázia zo zápisu. My sme totiž boli nahrať tieto zábery v útorok a zdá sa, že všetci žiaci sa zapísali v pondelok, takže tam už boli iba profesori, ktorí teda ešte čakali, niekoľkých žiakov, ktorí teda boli si na tú listinu, dali aj gymnázium Jana Kolára, ale predsa môžeme byť spokojní už. No, 45 sa orientovali, 45 sa aj zapísali. Takže v srbskej triede z 19 orientovaných na našu školu sa zapísalo 15, teda 4 menej. Keď ide o minulý rok, je to menej viac? Keď ide o minulý rok, tak je viac. Minulý rok sme mali extrémne malý počet žiakov zapísaných do prvého ročníka, úhrne 55. Aj zo slovenskou vyučovacou rečou, aj zo srbskou. Dokonca bývali roky, keď aj tri triedy boli slovenské, ani nie tak dávno. No áno, to je pred 4 rokmi. Rovno ešte tohto roku budeme mať 4 triedy maturantov. Jedna generácia maturantov odišla, 4 triedy sme mali, 85. V tomto roku budeme mať tiež vyše 80 maturantov, ale potom už tieto nižšie ročníky, taký počet už viac nebudeme mať. Pán Petrovič, keď ide o Padinskú základnú školu, platí výrok, že je najslovenskejšia. I keď teda vieme, že stále nám ubúda deti vo všetkých našich prostrediach, tak vo väčšinovom národe, ako aj v našom, teda menšinovom, Padina ešte stále má ten primát, teda je menej žiakov, ale ešte stále je najviac detí. Aký je recept? Povedzte nám. Recept je jednoduchý, ale teraz nebudeme o tom rozprávať. V každom prípade, ja som už riaditeľom 5. rok, povedzme, keď som nastúpil na post riaditeľa, tak bolo 620 žiakov a toho roku máme 565 žiakov. Znamená, aj u nás je ten počet žiakov vlastne úpadok počtu žiakov, ale ešte stále držíme taký dosť pozoruhodný počet žiakov. Každým ročníkom máme po 3 oddelenia. Mám nádej, že si to aj do budúca zachováme. Toho roku 8. ročník zakončilo 70
traja osmáci. Takže zatiaľ s počtom žiakov nemáme až taký problém, aj keď v budúcich rokách budeme, aj my očakávame problémy, vlastne možno budeme zápasiť s problémom počtu tried, vlastne počtu po ročníkach. Počtu žiakov v ročníku? No, počtu žiakov a samým tým aj počet tried. Poneváč pre tri triedy je potrebné minimum 61 žiak a akže sa to nevyústieva, tak potom po ročníku budú iba dva oddelenia. Takže s tým do budúca budeme sa počítať. Robíme na tom, aby sme nestratili oddelenia, ale zase to je nejaká realita, takže s tým sa budeme myslieť raz stretnúť aj my. Keď ide o nejaké kádrové zastúpenie a technické vybavenie, ako ste spokojní, keď ide o vašu školu? No, čo sa kádrov týka, viac menej sú odborne zastúpené predmety. Tradične, nie len na našej škole, ale mám nedostatok matematikov. To je ako balčí problém na viacerých školách slovenských. A momentálne u nás je to ešte fyzika, srbčina jednej čiastky, aj taliansky jazyk vlastne, no, taliansky jazyk, tam sa prednášateľ srbčinárka, vlastne srbka. Ostatní učitelia sú Slováci, aj odborne sú zastúpené všetky predmety. Tým nechcem povedať, že predmety, ktoré nie sú odborne zastúpené, že vlastne tí učitelia nerobia, nevykonávajú tú prácu dobre. Čak v niektorých prípadách sa môže povedať, že aj neodborne zastúpené predmety vlastne tí učitelia celkom dobre vykonávajú svoju prácu, takže s ich výkonami sme spokojní. Pán Belička, keď ide o maturantov, spomenuli ste teda maturantov, máte možno nejaké údaje, koľko vašich žiakov zapísalo vysoké školy tu, ktorí na Slovensku a možno ktoré odbory? No, nemám údaj, koľko zapísali, aj ktoré odbory, ale nemám ani údaj, že voľa kto nezapísal. To, čo viem, to je, že aj tohto roku veľký počet našich žiakov odchádza na vysoké školy do Slovenskej republiky. Ale takisto v tomto roku je to nie nadpolovičný počet, znamená, aj tu sa niečo mení. Máme ponad 45 žiakov, ktorí zostávajú tu. Ktoré fakulty a ako pochodili, to ešte nevieme, zvlášť tu, keď ide o Srbsko, pretože tie prijímacie skúšky ešte nie sú zverejnené výsledky. No ale predpokladám, že vzhľadom na to, že sme mali dobrú generáciu maturantov s vysokou priemernou známkou a neboli im darované známky, tak očakávam, že úspešne pochodia na prijímacích skúškach aj tu. A to na Slovensku vieme, že niektorí sú prijatí aj na dve fakulty, na ktoré konkurovali. Takže opakuje sa tá situácia, že veľký počet našich žiakov odchádza na Slovensko a ak sa tu nič nezmení, tak sa zopakuje tá situácia, že veľký počet sa z nich ani nevráti, čiže zostanú na Slovensku. Neviem, čo tu narobiť, teda ako zabrániť tomu, to ťažko je, to je teda taká... No pravda, že je ťažko. Žiakom treba, aby sa vrátili, treba im vytvoriť lepšie podmienky, ako čo majú inde, alebo aspoň rovnaké, a potom ich tá nostalgia za rodiskom, za rodnou zemou sem dotiahne. Ale ak oni budú mať väčšie perspektívy vonku, alebo nie na Slovensku, ale hoci kde inde, tak oni pôjdu tam. Aj celý svet je prakticky jedna globálna veľká dedina. Naši žiaci teraz máme aj žiaka, ktorý tá ide na vysokú školu do Austrálie. Jaj, ako sa tam dostal? No, presne neviem. Súkromne? Myslím, že to rodinná voľaká aktivita bola tak. Zaujímavé. Koľko ste mali vúkových diplomov teda? Vúkových diplomov na škole sme mali 13. Ľahko sa pamätá. To je pekný počet. No, na 85 maturantov, to je relatívne veľké percento, no ale oni sme mali 9. Teda. Silnejšia generácia bola tohto roku, takže nie je to tak ani veľa. Ak sa prehrňame po výskumách, ktoré robili odborníci, tak z korpusu slovenskej národnosti to percento je ešte ďaleko menšie ako v druhých národnostiach aj v srbskom národe.
Tam je väčší počet púkových diplom. Pán Pavlovič, Petrovič, prepáčte. Keď ide o vašich žiakov, máte údaje, že koľký teda zapísali možno Kovačické gymnázium, Petrovské, alebo o ktoré odbory, o ktoré stredné školy bol najväčší záujem? No, za rozdiel od gymnazistov, ktorí vlastne stredoškolákov, ktorí zakončili strednú školu a ich zápis na fakulty, u základných škol a vlastne zápis do stredných škôl už sa rezultáty vedia. Takže údaje, ktoré máme, môžem povedať, že najviac žiakov toho roku malo záujem pre odborné smery, povedzme elektrotechnika, najmä u chlapcov. Tam sa takí 15-16 žiaci zapísali do buď Pančeve alebo Zrenie. To sú dve také strediska, ktoré sú najbližšie Padzne. Zase okolo 15 žiakov sa zapísalo do gymnázia v Kovačici a už potom ešte také najzastúpenejšie, tak povedať, remeslo je strojárenská škola a už potom kaderníci, medicína, ale hlavne tieto tri sú najviac, znamená gymnázium Kovačici, elektrotechnické školy a strojárenské. Zdá sa, že v poslednom období naši, teda slovenskí žiaci, preukazujú väčší záujem o remesla, možno ako gymnázia. Prečo je tomu tak? Neviem. Už možno toho roku tak vypadlo. Dosiaľ najviac žiakov zapisoval gymnázium Kovačici. To bolo po ročníku niekedy aj do 30 žiakov, niekedy aj viac. Toho roku, prečo je to tak, ešte sme neanalyzovali, ale dosť je prekvapujúci malý počet žiakov, ktorí zapísali do Kovačického gymnázia. Zas budeme si myslieť sadnúť spoločne aj s riaditeľom gymnázia, aj všetci my ostatní, aby sme vlastne videli, v čom je príčina, prečo nezapísali, vlastne nevyjadrili žiadosť predĺžiť svoje školenia na slovenskom gymnáziu. Už teraz, či to bude Kovačica alebo Petrovec, pravda, že našim žiakom je bližšia Kovačica, Petrovec je trochu ďalej, a keď toho roku ani jeden žiak sa nezapísal do Petrovského gymnázia a zase po tieto roky, koľko, ja viem, 3 alebo 4 žiaci sú vlastne na Petrovskom gymnáziu. No ale hovorím, tá cesta z dlhá tých 100 kilometrov, predsa je to diaľka, tak možno skrz tých dôvodov nezapisujú sa do Petrovca. Zase novinkou na našej škole je, že 4 a 5 žiaci predlžujú svoje školenie na Slovensku. To je jednou takou novinkou. Bol aj dosiaľ prípad je ojedinelé síce, a teraz je tak, akože už trochu masovejšie. Keď sme už pri tom Kovačickom gymnáziu, teda navrhujem, aby sme si teraz pozreli telefonické hlásenie bývalého riaditeľa, pána Pavla Rohárika, ktorý teda sledoval zápis na Kovačickom gymnáziu, keď nám teda prezradí údaje, ako je to, keď ide o Kovačicu. Gymnázium Michala Pupina v Kovačici plánovalo zapísať 90 žiakov do nového školského roka. Zapísané je v prvom kole iba 68. Do dvoch tried so srbskou vyučovacou rečou plánovali sme zapísať 60 žiakov. Zapísané je v prvom kole 41. Do oddelenia so slovenskou vyučovacou rečou plánovali sme zapísať 30 žiakov. Zapísané je 27. Teda súhrne 68 žiakov je zapísané do prvého ročníka v školskom 2014-2015 roku. Ak by sme chceli hľadať príčiny takéhoto malého počtu zapísaných žiakov, je to podobne ako aj minulých rokov. Môžem povedať, že tu utíkal predovšetkým demografický faktor, ale aj materiálny. Teda menej narodených detí v obce Kovačica podobne je ako aj v celom štáte. Z druhej strany máme veľký odliv celých rodín do zahraničia, predovšetkým do Maďarska, Slovenska, Rakúska, ale aj do Austrálie a Kanady. Keď ide o ten materiálny faktor, rodičia sa rozhodli usmerniť svoje deti do stredných odborných škôl,
teda reálnosť je taká, že sú ešte voľné 22 miesta. Ak hovoríme o štruktúre žiakov podľa obcí, môžem povedať, že z tých 68 zapísaných žiakov až 60 je z obce Kovačica a iba 8 žiaci mimo obce Kovačica, jeden z obce Zrejň a 7 žiaci z obce Pančevo. 5 žiakov z Pančeva a 2 z Kačareva. Očakávali sme, že Kovačická a Padinská škola ako najväčšie školy obce, že dajú viacej žiakov. Očakávali sme ich okolo 50, dostali sme iba 36. Z obce Opovo, z ktorej nám prichádzalo 5 do 6 až 10 žiakov každoročne, tento raz nemáme nikoho. Teda plánovaný počet bol reálny, ale reálnosť je celkom iná, teda 22 miesta sú do druhého alebo tretieho kola uvoľnené. Teda sme späť v štúdiu, teda prosila by som každého z hostí, aby teda dali komentár, skomentárovali príspevok. Ako... No, ak dovolíte, pani redaktorka, tak by som sa nadviazal aj na kolegovú otázku, že prečo sa žiaci orientujú viac na tieto usmernenia odborné ako na gymnázia. To je pravdepodobne preto, že si predpokladajú, alebo že si myslia rodičia aj oni, že keď ukončia strednú odbornú školu, že sa zamestnajú. To je prípad aj s Petrovským gymnáziom, to je prípad aj s Kovačickým gymnáziom, ako vidno. Pravda bude asi na druhom mieste, ale to sa zistí po určitom časovom odstupe. Druhý dôvod je to, že predsa ten vyučovací proces na gymnáziách je trochu náročnejší ako na stredných odborných školách. Nemám tendenciu, alebo na úmysle podceňovať, áno, ale požiadavky aj učivo je na inej úrovni. Poviem vám, opýtal som jeden rodič pri zápise, že čo naša škola môže sľúbiť žiakov, jeho dcére, keďže sa zapíše u nás. Môj komentár bol nie ako Churchillov, ale podobne. Som povedal, že my môžeme sľúbiť kvalitné vzdelanie v kvalitných podmienkách aj život v bezpečnom prostredí. Teda v jednom ambiente, ktorý je bezpečný pre dieťa, ktorý je z hygienických aj materiálnych podmienok na vysokej úrovni a tiež aj s dobrým profesorským kádrom. V súčasnej dobe asi je to príliš to náročné a väčšina žiakov aj rodičov sa rozhodne za nejakú kratšiu cestu, ktorú si myslia, že prídu k pracovnému miestu. Tak to môže byť jeden z dôvodov. Akurát, keďže ste spomínali teda, že je naozaj kvalitná, teda tak vyučovanie, ako aj podmienky na gymnáziu, tomu svedčí aj to, že vlastne vaši žiaci dosahujú dobré výsledky na tých rôznych súťažiach, tak tých školských, ako aj mimoškolských, dokonca aj na súťažiach žiackých domov, teda prednedávnom ste tiež mali nejaké úspechy. Možno keď by sme pár slov o tom povedali, aj na ten spôsob prilákali možno žiakov akurát do týchto našich škôl, teda do gymnázií. No, myslím, že to verejnosť aj vie, ale možno aj pozrieť teraz o tom hovoriť, lebo zápis už ubehol, ale kvôli divákom informovať o tom je dobré aj širšiu verejnosť, pretože fakt naši žiaci, ktorí súťažili v minulom školskom roku na rôznych úrovniach, aj na lokálnej, ale aj na pokrajinskej, republikovej a aj medzinárodnej, dosiahli veľmi vysoké ocenenia. Minulý týždeň, vlastne tohto týždňa sa nám vrátila skupina 22 žiakov zo Slovenska, kde boli na tzv. Workshopoch, ale nie takto vyberaní, ako kto sa prihlási, ale tí žiaci, ktorí obsadili vysoké miesta na súťaženiach z rôznych oblastí. Nejde tu len o predmety, ale ide o literárnu tvorbu, ktorá patrí do predmetu slovenský jazyk, ale išlo tu aj o mimoškolské aktivity, ako sú napríklad film, digitálna fotografia,
maľovanie, ručné práce. Takže to je taký dobrý pocit z toho aspektu. Na domiádach sme mali po krajine prvé tri miesta na republiky z tých žiakov, na republickej prehliadke žiackých domov tiež sme obsadili druhé miesto v hudbe, v kategórii hudba, tretie miesto, dúfam, vo folklóre aj ručné práce. To, čo naša škola tiež má, a to je, myslím, jedna z riedkých škôl, nie vo Vojvodine, ale v Srbsku, to je, že pred dvomi rokmi je pri našej škole založená nadácia. Čestný občan Banského Petrovca, ináč pochádza z Nitry, pán inžinier Viktor Macek, si veľmi ctí našu školu, aj to, čo naša škola ako prispieva k zachovaniu slovenského národného povedomia tu v Srbsku. Takže sa zjavil z ideou, že z vlastných prostriedkov založí nadáciu, z ktorej sa budú financovať žiaci, a to tí, ktorí samozrejme majú aj dobrý prospech, ale ktorí dobrému menu škola prispievajú aj na inakší spôsob práve v týchto mimoškolských aktivitách. Vlani z tohto fondu bolo udelené podľa kritérií. Zriadovateľka toho fondu je pani Viera Boldocká. Znamená, nie je to nejaké subjektívne naše, čo si profesori nominujú. A nielen profesori, ale žiaci môžu nominovať podľa určitých kritérií, kde je to hranica, čiže prax, pod ktorého nikto nemôže dostať tú cenu. Tomto vlani dostali to, myslím, že takí 14 žiaci, lebo aj skupiny 3 dostali. Môže byť aj viac žiaci, lebo aj z kategórie fotbalu napríklad. Žiaci nám vlani vo fotbale žiackých domov obsadili druhé miesto. Myslím, že ten úspech nezopakujeme, lebo žiacké domovy ako Bránkovo kolo alebo Apatín majú ďaleko väčší počet žiakov a väčšiu koncentráciu dobrých fotbalistov. Dokonca majú aj športovcov v ubytovaných žiackých domovách. V tomto roku je udelené 16 žiakom, 5 žiaci individuálne po 100 eur a 3 skupiny, ktoré si rozdelili ostatných 500 eur. To slávnostné udelenie bolo 19. júna. To je tiež jeden motivačný faktor tým našim žiakom, aby sa angažovali, aby svoju kreativitu naplno prejavovali. Pekne. Pán Petrovič, keď ide o Padinskú školu, ktoré sú to úspechy, ktoré sa teda môžete posúť? Viem, že tradične dosahujete dobré výsledky, keď ide o súťaž zo slovenčiny, tak obecne ako aj republikovú, sú tam kvalitní prednášatelia a kvalitní žiaci, ale verím, že aj ostatné predmety a mimoškolské aktivity sú dobre zastúpené a ocenené. Jasné, že teší nás každý úspech našich žiakov, dokonca aj kolegov. Ja sa trochu nažartujem, je to aj z čoho vybrať. To sme mali na začiatku tohto vysielania. No, žart na stranu, fakt je, že naši žiaci nielen zo slovenčiny, ale aj povedme srbský ako nematerinský jazyk, a dokonca aj naši žiaci sa zúčastnili na tomto týchto medzinárodných súťažiach, teraz poňovaž sa kolega Beliška spomenul, takže aj naša päťčlenná delegácia pobudli v Banskej Bystrici za ako tie ako odmenu na tú fotosúťaž. Vlastne to bol fotosúťaž a krátka filmová tvorba, no naši žiaci sa zúčastnili tejto fotosúťaži, takže odtiaľ si nosia pekné spomienky. A tiež nemôžne spomenúť aj ostatné úspechy z ostatných predmetov, či to bola biológia, chémia, matematika a tak ďalej a tak ďalej. Pravda, že športové úspechy mali sme na pokrajnej súťaži žiaka z atletiky, vlastne žiačku z atletiky. Možno si teraz všetko až nespomeniem, dúfam sa, že nikto sa nebude zazlievať, ale v každom prípade usilujeme sa dať dôraz aj zabezpečiť podmienky, aby naši žiaci sa čo masovejšie zaoberali koľko aktivitami, ktoré sú viazané zo školu, ale aj pre na mimoškolských aktivitách. Takže aj tu máme dosť žiakov, ktorí sú aktívni, najmä hovorím tých športových, kde máme aj stolný tenis, aj karate, aj aikido, aj
tanec, takže umožňuje, pokúsime sa, vlastne máme, chceme žiakom umožniť, aby sa zaujímali tým, čo ich zaujíma. Zaujímavé je možno spomenúť aj to, že vlastne aj Národnostná rada posledné roky teda tých odmenených žiakov teda odmení, alebo vlastne na ten spôsob, že im vlastne hradí určitú si cestu na Slovensko do nejakých tých táborov, čo ste už aj spomenuli teda. Také ide odmenených žiakov zo Slovenčiny, teda zo súťaže zo Slovenčiny, ale aj iných. Boli teda aj keď ide o divadlá napríklad a podobné veci. Teda je to jeden z tiež takých ďalších motivov, aby ako teda deti motivovať, aby sa teda snažili čím lepší úspech dosiahnuť teda na svojich školách, teda vo svojom školení a v materinskom jazyku. Teraz navrhujem, aby sme si teda trošku, aby sme do sriemu zašli, aby sme vlastne pozreli príspevok ďalší, ktorý sme pripravili. Aká je situácia, keď ide o zápis na stredné školy v Starej Pazove? Na príklade listín žiadostí v osmákov jednej z troch pazovských základných škôl najväčší záujem žiakov je aj naďalej o ekonomickú školu a gymnázium. Najviac malých maturantov ako prvú žiadosť napísalo ekonomickú školu v Starej Pazove, o niečo menší záujem bol o pazovské gymnázium a najmenší o trojročné stredné školenie. Vzhľadom na počet osmákov v školskom roku 2013-2014 počet zapísaných žiakov na staropazovské stredné školy je malý. Ekonomicko-obchodnícka škola v Starej Pazove vyplnila kapacity. Na gymnáziu je zo 120 poplnených 87 miest. Technická škola v Starej Pazove zapísala 90 žiakov a kapacita je 150. V auguste, totiž v septembri, bude ešte náhradný zápis, ale preškolský rok 2014-2015 je na staropazovských stredných školách viac miest než žiakov. Sme teda znovu v štúdiu. Pán Delička, čo by ste povedali na situáciu, keď ide o teda pazovské stredné školy? Aký máte komentár? Ako? Aký máte komentár, teda, keď ide o príspevok zo Starej Pazovy? Tak tu sa tiež prejavuje tá tendencia, že na gymnáziu sa orientovalo, na gymnáziu sa orientovalo menej žiakov ako napríklad na strednú ekonomickú. To je, znamená, rodičia, žiaci sa riadia tým, čo im umožní z voľa čoho žiť. Ináč, keď ide o, ja som zabudol povedať, a odpustíte mi, chcem to spomenúť, že žiaci, ktorí sú ubytovaní na internáte, tak Národnostná rada udeľuje žiakom podľa tiež stanovených kritérií každý rok štipendia, čiže hradí tú časť, ktorú by rodičia sami hradili. To je jeden aspekt. Druhý aspekt je, že aj tým žiakom, ktorí nie sú ubytovaní, ktorí k takejto pomoci nemôžu prísť, Národnostná rada poskytuje pomoc v učebnicách. Takže tu z toho aspektu, keď ide o Národnostnú radu a o jej príspevok k zvýšeniu záujmu žiakov o Petrovské gymnázium a verím aj Kovačické, je evidentný. Štipendia sú teda, aj keď ide o Kovačické a Petrovské gymnázium, len by sme pripomenuli teda. Ešte ste niečo chceli v tejto téme dodať? No, to, čo som chcel povedať, že žiaci sú na dovolenke, letnej dovolenke od 20. júna prakticky však. No a my na škole, zamestnanci sú, nie všetci, na dovolenke od dneskajšieho dňa. Ale to neznamená, že sa škola uzavrie, teda prebiehajú práce na príprave za nový školský rok. Teda opravujeme, čiže líčime miestnosti tam, kde si podľa našich meradziev vyplánujeme, čiže zistíme, že treba, aby žiaci zišli do skutočne hygienicky, esteticky zriadeného priestoru. A to, čo tiež ešte, to bude ako čerešnička na šlák v týchto opravách gymnázia, aj čo chceme dokončiť tú rekonštrukciu gymnázia, to, čo vám exkluzívne prezradím, to je, že do konca tohto roka máme na pláne, aj prostriedky máme už schválené, vymeniť ohradu uličnú, aj brány, aj tie veľké brány pre auta, aj brány pre profesorov, čiže žiakov. Takže definitívne tá škola bude jedna z najzriadenejších aj esteticky, aj funkcionálne v Srbsku.
To je pekne počuť. A teda aj tak možno sa prilákajú niektorí žiaci. Teda nie je malá vec v príjemnom prostredí, aby prebiehalo vyučovanie. Teda to dosť veľa znamená. Pán Petrovič, boli možno nejaké školy stredné sa predstaviť počas tohto roka na vašej škole a aj na ten spôsob teda prilákať žiakov k sebe, alebo čo ešte také zaujímavé, by mohli sme spomenúť, keď ide o vašu školu? No to je akože každoročná prax, vlastne nie nás ako školy, my predsa sme tí, ktorí len otvoríme brány našej školy pre stredné školy, aby prišli prezentovať svoju školu, tak už rokami chodia školy z Pančeva sa prezentovať, taktiež gymnázium Kovačický, to každoročne tiež majú prezentáciu svojej školy. Koľko ide toho roku, nedalo toľko rezultátov, ale veríme, že do budúca bude lepšie. A to, čo je novinkou, to, že všetko viac záujem o prezentáciu vyjadrujú školy zo Slovenska. Zatiaľ to boli školy zo Starej Túre a síce toho roku neboli, ale roky dozadu áno. A toho roku prvýkrát u nás boli aj, bola stredná škola z Dolného Kubínu, kde na konci koncov aj štyroch žiakov asi tá prezentácia aj prilákala. To je odborná škola, kde sú čašníci, kozmetikovia a tak ďalej, dokonca aj majstri, murári. Takže to asi zapôsobila na týchto žiakov táto prezentácia. To, čo je ešte zaujímavé a sme možno nepripomenuli, že toho roku z tých 73 žiakov, ktorí zakončili 8. ročník, až 70. zapísali ďalej do stredných škôl. To sa nám ešte nestalo, vždy to bolo väčšie percento ostávali doma, buď baviť sa poľnohospodárstvom, znamená doma, alebo šli z majstri razom do práce, znamená zo školských hlavíc do práce. Toho roku je tá opačná situácia, to, čo nás vlastne môže tešiť, že až, hovorím, 70. žiaci zapísať ďalej. Verím, že ten trend aj zotrvá ďalej a budeme, hovorím, koľko aj na Národnostnej rade verím a dokonca aj kolegovia zo gymnázií či Petrovského, či Kovačického budeme robiť na tom, aby sme vlastne prilákali žiakov alebo my na základných školách usmernili žiakov práve na tieto školy. Áno, s touto informáciou by sme teda už dnes museli končiť. Teda, vážení diváci, dnešné spektrum doznelo. Mám nádej, že malí maturanti z našich základných škôl dostali sa do vyvolenej školy zo svojej listiny žiadosti. Ak nie, tak na gymnáziu Jana Kolára v Bárskom Petrovci, ako aj na gymnáziu Michaila Pupina v Kovačici sú voľné miesta v slovenských oddeleniach. A práve tieto školy im odporúčame, lebo je to možnosť na ďalšom stupni sa vzdelávať v materinskom jazyku, čo im môže iba prospieť. Zistil to ešte zakladateľ pedagógie Jana Moskomen a jemu by sme celkom iste mohli veriť na slovo. Hosťom ďakujem za účasť vo vysielaní. Vám, vážení diváci, za pozornosť. S novými zaujímavými spektrovými témami sa vám prihovoríme aj o týždeň. Reprízne nás môžete sledovať okolo 2. hodiny ráno a zajtra predpoludním o 10. O 11:30 je na programe TV Paleta. Príspevky môžete vyhľadať aj na našej webovej a facebookovej stránke. Príjemné sledovanie našich vysielaní a všetko dobré.